deň! Čaute u môjho nového videa s kamarátom zase s Kristiánom. Čaute, Budeme hrať hru, ktorá sa volá To alebo to. Je to tak. Takže ideme na to. Prvá otázka pre Černáka. Holub alebo bocian? Holub. Bocian. To je jedno, holub. Ja mám radšej holuba. Dobre, takže otázka pre Kristiána. Mačka či pes? Pes. A ja pes. To lepšie. Mlieko alebo kakao? Kakao. A ja. Veľký potlesk. Postel či gauč? Gauč. Gauč. A ja? Takže vankúš alebo vankúšový medveď? Vankúšový medveď. A ja. Tak. To je lepšie, to si tak. Takže ideme ďalej. Pes alebo... Nie, počkaj. Kukurica alebo šampióny? Šampióny. Kukurica. Aj šampióny. Fuj. Kukurica je lepšia na šampióny. Vankúš alebo čipsy? Čipsy. A ja. Ježiš, to je taká otázka. No, škorpík alebo zbraň alebo gulomet. Gulomet. A ja gulomet. Bam. Čipsy paprikové alebo čipsy slaninové? Slaninové. Ňama ja. To sú oveľa lepšie. Slovakia chips? Alebo boli aké iné druhy? Lays. Lays Max. Slovakia chips. Ja som verný Slovák. Lays. Otázka pre Mariana Černáka. Je to smradlavá ponožka alebo odhovná ponožka? Smradlavá radšej. Tak, smradlavá. A ja radšej. No čo budem mať hovnovú? Coca-Cola či Pepsi? Coca-Cola. Pepsi. Pepsi. A nie Coca-Cola. Áno, Coca-Cola. No. Otázka pre Mariana Černáka. Kofola, originál alebo Fanta Šogáta? Kofola originál. To aj ja. Obidve. Otázka pre Kuka. Bude ruža alebo tulipán? Tulipán. Ruža. Ružu mám radšej. Tulipanis. Otázka pre Mariana Černáka. Ženská v plavkách alebo ženská bez holá? Ženská v plavkách. Aj ja ženská v plavkách. Ale... Jasné. Messi či Neymar? Neymaris. Fuck you kiss. Strawberries. Dobre, s vami sa ja lúčim. A ja, skladajte básne, majte sa krásne a ak sa vám páčilo video, tak like, ak nie, tak choďte spať.